Dobrý večer. Rozprávkové počasie, vianočné a nádherné. Funny Fellows nás zohriali v tejto príjemnej zime, lebo je naozaj krásna, skoro ako animovaná. Vítajte priatelia tohto nádherného divadelného vianočného festivalu Vianoce na Mijave, 7. ročníku, ale takého jubilujúceho ročníka, kedy odhaľujeme tabuľky tu na tejto krásnej terase Slávy. Som veľmi rada, že vždy, keď si to rekapitulujeme, tak môžem spomenúť meno prvej dámy, ktorej tabuľku sme síce in memoriam odhalili, Aničky Gamanovej. Bude to už v septembri 2011, neuveriteľných 10 rokov, odkedy zomrela. A tak ju pozdravujeme do toho hereckého, divadelného a dramaturgického neba. A ďakujeme jej, že nám ukázala slasti, krásy, divadla, že sme k tomu mohli pričuchnúť a že sa tomu môžeme aj venovať. Máme tu vzácnych hostí aj tento rok. Skôr ako im odovzdám slovo, tak chcem spomenúť aj mená ďalších ľudí, ktorí sú tu trošku zasnežení. Tak pamätáte si, kto bol za Českú republiku ako prvý muž? Jasné, bol to Bolek Polívka. Ďalší rok to bola pani Kvieta Fialová spolu s pánom Ladislavom Chudíkom. Potom skúška správnosti ďalej. Áno, výborne, bola to mužská dvojica, pán Suchý a pán Lasica. A minulý rok to bol pán Prusenovský a úžasná Marina Kráľovičová. No a dnes tu máme prvýkrát dvojicu asi najzomknutejšiu zo všetkých dvojíc. Je to herecký pár, manželský pár, československá dvojica, úžasní ľudia, úžasní majstri svojho umenia. Vytvorili strašne veľa prenádherných úloh, či už na doskách, ktoré znamenajú svet, alebo na filmovom plátne. V televízii sme šťastní, že sú stále naši československí. Keby sme to teraz chceli tak trošku prehodiť a poviem na budúci rok, keď to budem rekapitulovať, tak poviem, že za Slovensko pani Hanna Gregorová a za Čechy pán Radek Brzobohatý, alebo naopak, tak sa vlastne vôbec nepomýlim, pretože oni naozaj patria na toto naše slovensko-moravské pomedzie, pretože obidvaja sú naši. Pán Brzobohatý sa narodil vo Vrútkach, Slovensko má veľmi rád, Slovensko sa mu strašne páči a pani Hanna Gregorová, tá je naša. Aj keď hovoria, že je to česká herečka slovenského pôvodu, my teda si to nemyslíme. Aj keď zase my tu na tomto našom pomedzi máme k Čechom veľmi blízko, takže to zase až tak neoddelujeme. Ako sa vám javí slovensko-moravské pomedzie? Aký máte vzťah k tomuto kraju? Nejenom k tomuto kraji, ale já mám vůbec velký vztah ke Slovensku jako takovému, protože Slovensko to je nádherný kraj. Mluvím do toho mikrofonu, jo? Ne, to je zvukařka jiná, jako tady takhle. Já se nebudu hejbat, já budu to jenom tady do toho. Takže Slovensko mám velice rád, nejenom proto, že jsem se tady ve Vrútkách kdysi narodil, to už asi 150 let nebo kolik, ale mám to Slovensko prochozené vlastníma nohama kompletně, a takže můžu říct, že Slovensko je nádherná země. Někdy si myslím, že si to Slováci málo váží. Že... No, ale prostě pro mě Slovensko je skutečně něco nádherného, krásný kraj a výborní lidi. A ku podivu i plno krásných, nádherných žen. Z toho jednou jsem si ukradl ze Slovenska. Taky asi před kolika lety, Hani? Před 2. Takže když byla mladinka, tak jsem ji ukradl tady odsaď. Takže ke Slovensku mám skutečně velký vztah. Pán Radek Brzobohatý to hovorí tak distingvovane svojim krásnym hlasom, ale keď som sa na túto tému bavila s pani Hanou Gregorovou, porozprávala mi celkom iný príbeh. Tak neviem, že či sa ona podelí o tento príbeh aj s vami. Slovensko-moravské pomedzie a vaša rodina. Podelím sa veľmi rada, pretože Radek na to asi zabudol, ale ja mám mimoriadny vzťah nielen k Slovensku, ale k tomuto kraju, pretože my sme mali, moji rodičia, kúsok odtiaľto v Častkovej hore na Havrane chalupu. A v čase pred 30 rokmi, keď ma Radek uhnal, tak sme mali vlastne, boli sme na tej chalupe s mojimi rodičmi a Radek konečne po roku pribehol, alebo po roku a pol, s papierom rozvodovým a mával už diaľky. A pretože tam boli moji rodičia a deti teraz nebudú počúvať a my sme boli tak celí rozradostnení a
plný vášne, tak sme sa vybrali na prechádzku tam do polí na tých lazoch a Radek bol vtedy mladý a vášnivý, teraz je už len vášnivý, tak som to myslela. Takže tam na poli v Prhlave sme počali našeho syna. Takže chápete, že máme mimoriadny vzťah k tomuto, konkrétne k tomuto kraju. A ten syn sa celkom slušne vydaril, vďaka mne teda. Takže o to viacej mám tento kraj rada a veľmi ma potešilo, že sme boli pozvaní sem zahrať dnes predstavenie. A aj keď je počasie takéto, ale máme úžasných šoférov, ktorí nás doviezli v bezpečí a odvezú nás v bezpečí. Takže ja si to hrozne vážim, že sme tu a mám tento kraj veľmi rada. Tak aj ja v mene divadelného festivalu Vianoce na Myjave si dovolujem tvrdiť, že ďakujeme za vášho syna a berieme ho ako kultúrne dedičstvo. Ďakujeme. V tejto chvíli by sme mohli naozaj odhaliť tabuľky. Ja by som chcela ešte poďakovať a privítať aj pána primátora Pavla Halabrína, ktorý je tu prítomný medzi nami. Ďakujeme vám za dlhoročnú podporu tohto festivalu. Veríme, že priazeň si zachováte a že festival Vianoce na Myjave bude dlho žiť a potom tu budeme stavať ešte ďalšie terasy, aby sa nám tu všetky tabuľky zmestili. Ešte som chcela niečo povedať, že ja si to veľmi vážim a necítim sa taká hviezda, ktorá by tu mala mať tabuľku. O to viac ma to až dojíma, aj keď možno na to nevyzerám, že vedľa takých herečiek, ako je pani Královičová, bude tabuľka s mojím menom, takže veľmi pekne ďakujem a skutočne je to pre mňa veľká česť. Radek je samozrejme FL Viek a všetko možné, túto slávny a ja už som sa tak zviezla asi vďaka tým seriálom, ale skutočne ďakujem veľmi pekne, takže to myslím úprimne a zo srdca. A my sa úprimne a zo srdca tešíme, že v tejto chvíli budeme svedkami odhalenia vašej tabuľky. Nech sa páči, je to táto prvá zahalená, to je vaša. Ďakujeme, Funny Fellows. Tak ešte by som vám odovzdala mikrofón a možno by som vás poprosila o nejaké želanie nášmu festivalu, prípadne o pocit pri odhalovaní svojich tabuliek u nás na terase Slávy na Myjave. No, želanie ja vám všetkým, čo ste tu a všetkým ľuďom dobrej vôle prajem krásne Vianoce. Ďakujem mojim milým kolegom, ktorí prišli s nami na tento zájazd a teperili sa v tomto nečase, ale myslím si, že to stálo za to. A takže všetkým ľuďom prajem krásne Vianoce, aby ste boli zdraví, v novom roku len to najnaj a aby na tie sviatky nikto nebol sám, lebo ja si myslím, že Vianoce sú fakt najkrajšie sviatky v roku a ľudia by mali byť spolu. Takže krásne, prekrásne, takéto zasnežené Vianoce. Chcela povedať, že tá kvetina by sa možno aj hodila Radkovi vzhľadom k tomu predstaveniu, ktoré večer hráme. To pochopíte, ty, čo ho uvidíte. Já ještě bych jenom dodal k tomu, co říkala přede mnou Hanka, že děkuju moc za tuto čest, kterou jsem tady se souvěnou Hanko dostal. A jinak za mě vlastně teď řekla Hanina úplně všechno, jak je to celých těch, kolik let? 150 let. Všechno za mě, takže ještě jednou za moc všechno děkuji.
Ďakujeme veľmi pekne aj za recept na šťastné manželstvo, páni. Dúfam, že ste to počuli a fixovali. Toto je recept na šťastné manželstvo. A teraz vás všetkých srdečne pozývame na predstavenie Klietka bláznov, ktoré hosťuje tu na Mijave. Je to predstavenie, ktoré sa hrá v divadle Radka Brzobohatého, takže keď budete mať cestu do Prahy, určite neobíďte tento kultúrny stánok a pozrite si aj iné krásne predstavenia, ktoré tam hrajú. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme. Želáme vám úžasných divákov a nezabudnutelné zážitky všetkým nám, aj nám divákom, aj vám, ktorí budete stáť na javisku. Ďakujeme pekne. Pani Hanna Gregorová a Radek Brzobohatý a ich tabulky, ktoré pribudli u nás na terase Slávy. A samozrejme fantastický Funny Fellows. Keď je takýto nečas. Tak už to ani není vidno. No.